Čaute, vidíte z nového videa, Buzz Rakeťák je tu, plus Buzzom Rakeťákom tu máme aj Mega 3, takže teším sa na to extrémne. Toy Story je tu. New ticket for Mega 3. OK, tady pozrieme si najskôr Mega 3. 9 more club win for present drop. OK. Takže denne sú 3 tikety. Mega 3, máte to tu takto. Collect presents a tak. OK, vyzerá to pekne. A sú tam aj také special mode, carry the gift. A neviem čo všetko. Ale to hlavné v tohto videa je Buzz Rakeťák. Takže Bravely Days, máme tu kalendár. Prvý je Buzz Lightyear. Prepáčte, neviem, ako sa to po slovensky sa volá presne, ale po česky viem. Proste Buzz Rakeťák. Dárčeky. Neviem, či dokážem otvoriť dneska. A Laser, Saber a Wing. Od dneska otestujeme všetky 3 módy. Extrémne sa na to teším. 6 je to zadarmo v shope. OK. A nejaké skiny. Jungle Gym. A dosť nových pekných skinov, musím povedať, a dosť lacných. Tie Hypercharge tu boli aj včera pre tých, čo ste hrali, ak ste si všimli. OK, a ešte predtým, než si pozrieme Buzza Rakeťáka, tak tie darčeky môžeme získať asi stať, ale to pretože dole pri oných ich nevidím. Ideme najviac dole. A dôležitá vec, že hneď dostávate trofeje na Trophy Box, pretože ako vidíte Max tier, ale mám ho na 0. Okay, takže najskôr si otestujeme Laser Mode, potom Saber Mode, potom Wing Mode. Ako keď sa mám priznať a pozerávam Destra, dobrý Brawl Stars youtuber, musím povedať. Už ja som videl, ako funguje ten Rakeťák, ale ešte som ho netestoval sám. OK. Teraz to je proti botom, ale aspoň si to lepšie otestujem. OK, takže to bude ešte horeť. Joj. Netriafa sa s tým tak ľahko, musím povedať. OK, dead. Čo robí gadget? Skúsim gadget. Gadget? OK, ultina. Ó, také lasery. OK. Asi nezhorí. Neprežije. OK, tu by mal byť ten primo. Laser. Mám Hypercharge. Yes. Páči sa mi, že si ho nemusím ani upgradeovať ani nič. Pretože máme tu Hypercharge a tešte sa na to, že budem mať určite nejaký dobrý Trophy Box, pretože za neho chcem hrať. Neviem, či sa za neho budú resetovať trofeje. Ale lebo on je tu na dve sezóny ako keby. Takže ak sa budú, tak potom môžeme mať 2 Trophy Boxy. OK, ďalej. Saber Mode. Od toho očakávam najviac, pretože to je ako Kenji a ešte môže skočiť tak speciálne. Extrémne sa na to teším, som rád za túto spoluprácu, dosť OP, ale bude mať counterov nejakých. OK, takže ako Kenji. Len tento má výhodu, že Kenji má ten druhý attack, tak chodím rýchlejšie, ak sa nemýlim. Gadgeta je furt tá istá. OK, dead. OK, ja už som za tento mod trošku hier odohral, pretože som nemohol točiť, ale dobre.
ideme si to lepšie porozprávať. Takže máme 9000 životov, na to, co som zabudol povedať, to si potrebujem potom, že koľko som mal predtým. Za mňa dosť veľký damage. Gadgeta neviem, či sa mi to zdá, ale chodím trošku s ňou ďalej, než predtým. A ultina je strašne dobrá, kúkajte. Piau. A ešte za hyperchargel dokopy, to je výborné. Baví ma za neho hrať. Ako jasno, hrám proti botom zatiaľ, ale baví ma za neho hrať. Však aha. Toto môžete urobiť aj proti real hráčovi. Pič. Bum, bum. A všetci sú dead. Baví ma to extrémne hrať za neho. Super je to. Tešte sa na nejaký push určite. A ešte si nesmieme zabudnúť dokázať Bing mod. Okej, kde ste všetci? Tu si. Okej, mám hypercharge, chcem si nabiť ultinu. Kde si? Tu bol niekde. Tu si. Ultinu. A nabíjate si ultinu aj tým, že vás hitujú, som si všimol. Dobre, zapínam hypercharge. Ultina. Yes. Ako nerobí to nič extra, ale proste ste silnejší. Okej, ako vidíte, už mám 60 trofejí na ňom a čo som si všimol, že aj ľahšie sa získava mastery, keďže je to na určitý čas. Iba za 25 prvé a posledné je za 16 000, čo je o dosť menej to na iných brawleroch. A ešte, že tu je napísané napísané Buzz Lightyear has arrived in Spark. Do gift shopu prišiel tak. A to hlavne, čo som tu chcel pozrieť. Saber má 9000 životov a 2400 damage na attack, 1920 na ultinu laser mod, 5 krát za 1000, takže môžete dať 5000, má o 3000 HP menej a damage má trošku slabší wing mod, menej, nedáva žiadny damage ultinu a 2 krát za 2000. Dobre. Až do 4. februára funguje. Zaujímalo by ma, že kedy sa toto otvára. Ale to si pozrieme asi v budúcom videu, by som povedal. Teraz je video o Buzzovi rakeťákovi a Toy Story. Toy Story spolupráci. Za mňa je výborná. Baví ma to strašne. Dobre, takže Wing mod. OK, tak na väčšiu ďalku dávam menší damage. OK. A na bližšie dávam viac. Takže musíte byť blízko, aby ste dali 2000. Ako vidíte, tak sa mi ten damage znižuje, čím som ďalej. Brm. OK, ja sa aj healnem. Môj najobľúbenejší mod je zatiaľ Saber. Tento... Ako ešte som ultinu netestoval, ale wow. A čo robili tie bomby? Dáva to? To ešte otestujeme. Že čo robili tie bomby? Poďte niekto, chcem si nabiť ultinu otestovať. Vidím, že či to dáva damage, alebo či to naozaj nedáva damage. OK. Musím počkať, nech sa aj on dohealuje, aby som ho nezabil. Tu je. A ultina. A dáva to damage. Dobre, GG. Ako, nebolo to zlé. Určite na každý game mod bude iný, lepšie mod. Ja si ešte otestujem tento laser. A môj najobľúbenejší zatiaľ je Saber. Takže máme tu Laser, Saber a Flight. Ja by som to zatiaľ ohodnotil. Asi, že Laser, Saber. Teda Laser a Flight by som dal tak na rovnako. Že na mody sa hodia. Ale keď na Showdown,
tak Saber mod určite. Tento sa mi páči, že ešte aj zapáľuje. Tento je za mňa trošičku lepší ako Flight. Tento sa dal na druhé miesto a posledný Flight, ale na prvé Saber. Tento bude dobrý na knockouty, tie dlhšie mapy a tak. OK, tu sme mali niekoho. Bibi. Ja? Ty narobi toto. OK, máme tu M zvukov, tak... Joj, vyhnúť sa a zochal som. Nevadí. On ma zabil skôr. OK, takže za mňa vyhráva z mojich obľúbených určite Saber mod. Saber a ideme. Za mňa najlepší Saber mod, proste. Baví ma najviac. Je to podobné ako Kenji, má najviac HP. Aj damage najväčší, takže proste Saber mod je za mňa cesta. A ešte môže pekne odletieť. Za niekým. Takže za mňa najlepší Saber. A som strašne happy za tú spoluprácu, už som to povedal niekoľkokrát, ale tej story som aj dakedy pozeral, keď som bol malý. A priletím k tebe, nemusíš ísť kurtiku. OK, to bolo tesné. Treba si dať pozor na to, že proste iné postavy sú tiež silné. Yes. Hypercharge. Ja ešte tu je posledný, že to je posledný. Kde si? OK, takže už tu máme real hráčov. Proti real hráčom je to už trošku väčší extrém, ak teraz ste mohli napríklad vidieť. Podľa toho, že koľko je tu baz rakeťákov, ale prežil len tak, nevadí. OK, mám ťa, ultinu, bim bam, si dead. Zauhnem, pretože viem, že ty strieľaš, keďže máš flight mod. Ujdi. Ja som chcel uísť, ale neušlo mi to. Nechápem prečo. Už ako vidíte, tak máme lepší trophy box. A proti hráčom to nie je už také ľahké. OK, potrebujeme lepší trophy box. Yes. Ten 400 dám, 1000 neviem. Ale 400 dám, to si som 100% istý. Dobre. A ak by sa tie trofeje neresetovali, tak to znamená, že keď dáte ten 400 neresetnú sa trofa v tom trophy boxe, tak potom musíte dať znovu 400. Ale ak sa resetnú trofa za neho, tak potom proste od 0 na 4. OK, ty si sa nehýloval, tak máš nevýhodu, ja ťa zabijem. Tu mám takého týpka, takže ty si dead, musím povedať pravdu. OK, ja radšej priletím. Mám hypercharge. Vyhýloval som sa. Takže tu si ušiel, nevadí, ja ich nájdem. Nechcel som sa prezradiť, ale to som si nezobral tú bedňu. A koho to tu máme? Máme tu mŕtvolku. OK, takže mám hypercharge, takže to musím dobre využiť. Idem na stred. A koho to tu máme? Týpka, čo má 0 power cube. OK. Aha. Sorry, ale hra je hra. Niekto musí prehrať a niekto vyhrať. Zabijem ťa? Nenačítal sa mi, tak ináč by som ťa dal. Hnusný wingmod. Bol proti mne, nevadí. Hnusný, musia vyhrávať niekedy. Dobre, dúfam, sa vám video páčilo. Za baza rakeťáka sme dneska hrali a nezdiať like, ale zatiaľ.
Čaute.